Vítam vás opäť v Niko Academy. V tomto videu si prejdeme čas kúrenie chladenie, zbernicová kabeláž Niko Home Control, a to tlačidlá so senzorom teploty a vlhkosti. Prvá časť, popis, teoretická časť. Novinky v tomto videu ukážeme si Niko Home Control tlačidlá 1, 2, 4 a 6-násobné z LED so senzormi teploty a vlhkosti. My tieto senzory voláme komfortné funkcie. Tu sú zobrazené, ako vyzerajú. Vždy je tam ledka XYZ-52201, XYZ-52202 až 52206, kde XYZ je dizajn. Čiže tieto tlačidla s komfortnými funkciami sa predávajú vo všetkých dizajnoch Niko. Senzor teploty je umiestnený priamo vo vypínači. Taktiež senzor vlhkosti je umiestnený priamo v tomto vypínači. Pozor, veľké upozornenie, koniec termostátov 550-13050 v Niko Home Controlovej zbernicovej kabeláži. Samozrejme, oni ešte existujú, ale už sa prestali vyrábať a predávať. Parametre a montáž. Rozsah snímača teploty je od 0 po 40 stupňov Celziových. Presnosť tohto snímača je plus minus 0,5 stupňa Celzia. Rozsah snímača vlhkosti od 0 po 100% relatívnej vlhkosti. Presnosť tohto snímača je plus minus 5%. Taktiež je to na rovnakej zbernici ako ostatné Niko Home Control ovládače, ako sú PIR ovládače Niko Home Control, alebo predefinované ovládače, alebo iné ovládače. Vždy je to jedna zbernica. Jednoduchá montáž zacvaknutím na dosku plošného spoja. V ďalšom videu, alebo teda pozrieme si niečo aj o programovaní. Programovanie so senzorom teploty sa deje, alebo sa to vykonáva v režime kúrenia, chladenia, alebo v podmienke. Senzor vlhkosti sa používa len v podmienke. Senzor vlhkosti môže zapínať, vypínať ventilátory, rekuperácie v závislosti od vlhkosti. Samozrejme, môžu tam byť aj senzor vlhkosti, taktiež ovláda samotné termostaty, samotné teda čidlá, a pokiaľ prekročí vlhkosť, môže zapnúť kúrenie a tak ďalej. Ak je v miestnosti viacero tlačidiel s týmito senzormi, do akcie kúrenia chladenia sa pridá len jeden senzor. V prípade vysokej vlhkosti sa vypne chladenie. Používanie senzora vlhkosti konzultujte s dodávateľom chladenia, prípadne kúrenia. Tlačidlo so senzormi môže zapínať, vypínať alebo stmievať svetlo. Taktiež môže spúšťať svetelné scény, aktivovať centrálne funkcie a podobne. Taktiež novinka, už je možné ovládať ventily 24V, 230V, NO alebo NC. To znamená, pri napätí sa otvárajú alebo pri napätí sa zatvárajú. Je to jedno. Dá sa to navoliť v softvere. Tento príklad si potom ukážeme v programovaní časti 2. Povieme si niečo aj o aplikácii Niko Home Control. Zobrazuje aktuálne teploty a vlhkosti, jednoduché nastavovanie režimov kúrenia a chladenia v aplikácii Niko Home. V aplikácii existuje samostatná záložka, kde sú umiestnené klimatické senzory. Je možné túto záložku zapnúť alebo vypnúť. Jednoduché nastavovanie režimov kúrenia a chladenia v aplikácii Niko Home. Video si ukážeme taktiež v časti 2. Vítame vás v Niko Academy. Dnes si pozrieme na programovanie tlačidiel so senzormi teploty a vlhkosti. V prvej časti sme sa dozvedeli teóriu, popis. V tejto druhej časti si ukážeme, ako sa to programuje a ako sa nadstavujú programy v aplikácii. Skočíme do softvéru Niko Home Control 2, kde je načítaný pôdorys
Taktiež už sú vytvorené aj jednotlivé miestnosti a v týchto jednotlivých miestnostiach sa nachádzajú výstupy spínané, v kúpeľni svetlo, ventilátor, v izbe stmievané svetlo. Pridáme jednotlivé ovládače so senzormi komfortu. Čiže prejdeme vpravo, pridať ovládacie prvky a zariadenia. Klikneme na izbu, spálňa a vyberieme základných ovládačov. Máme na výber jednonásobné tlačidlo z LED alebo jednonásobné tlačidlo z LED a senzormi komfortu. Klikneme na ňo, vložíme ho na umiestnenie podľa priestoru, akom je reálne to tlačidlo umiestnené. Klikneme zavrieť, prejdeme do miestnosti kúpeľňa. V kúpeľni vyberieme dvojnásobné tlačidlo, ktoré je umiestnené pri vstupe. Klikneme na jednonásobné, vyberieme, ktoré je tiež vložíme na správne miesto. Zavrieme. Klikneme do izba 1. Vyberieme dvojnásobné tlačidlo z LED a senzormi komfortu a klikneme do poslednej miestnosti obývačka, do ktorého vyberieme štvornásobné tlačidlo z LED a senzormi komfortu obývačka. Máme zavrieť, takže máme pridané vstupy, ovládač a senzor teploty, čo je vlastne v jednom. Teraz, aby sme toto mohli ovládať, potrebujeme výstup kúrenia. Výstup kúrenia nájdeme pridať ovládacie prvky zariadenia. V časti kúrenie, chladenie, zónový ventil. Klikneme do spálne, klikneme na zónový ventil. Zavrieť. Klikneme do kúpeľne, zónový ventil. Klikneme do izby, pridáme zónový ventil. Klikneme do obývačky, klikneme vpravo na zónový ventil. Pozor, tento zónový ventil predstavuje vždy presný počet tých ventilov, ktoré reálne sa nachádzajú pre to kúrenie pre danú zónu. Čiže predpokladáme, že v obývačke to nebude jeden ventil, ale minimálne 5-6 ventilov. Klikneme. Na to, aby sme to mohli všetko zavrieť, aby sme to mohli všetko dokončiť, potrebujeme určiť, o aký systém sa jedná. Či je to kúrenie, či je to chladenie, alebo je to kúrenie a chladenie. V našom prípade je to jednoduchý projekt, kde budeme uvažovať len o kúrení. A preto z tejto časti musíme ešte vybrať vykurovací systém. Tento symbol sa nazýva vykurovací systém a môžeme ho aj nazvať sumárny kontakt, prípadne obehové čerpadlo. Sumárny kontakt. Dáme zavrieť. Na to, aby sme mohli uzavrieť celé kúrenie, chladenie, potrebujeme špeciálnu akciu, nie základnú, ale musíme kliknúť režimy a v režimoch si vyberieme ovládanie teploty, kúrenie lomené chladenie na okruh. Táto akcia je univerzálna pre kúrenie, pre chladenie alebo kúrenie a chladenie. O tom, ako sa táto akcia bude správať, rozhoduje čas A, kde vyberáme tento daný systém. V našom prípade sumárny kontakt pre kúrenie. A tým pádom sme povedali, táto akcia bude len kúrenie. Obehové čerpadlo nepotrebujem, pretože tá istá funkcia je vlastne aj tento sumárny kontakt. V C vyberieme vykurovacie zóny spolu so senzorom teploty. Klikneme na tlačidlo, senzor, ventil. Urobili sme prvú dvojicu. V kúpeľni sa môžeme rozhodnúť
z ktorého senzoru, z ktorého tlačidla budeme ovládať tento daný ventil. Môžeme to vybrať pri dverách, ventil, druhá dvojica. Vyberieme v izbe 1, tretia dvojica, klikneme na štvorbodové tlačidlo, štvrtá dvojica. Takže názov kúrenie. Dáme zavrieť. No a takisto vlastne, alebo podobne môžeme použiť tento ovládač pre ovládanie tohto svetla. Na to použijeme základnú akciu a prepájame. Zavrieť. Vľavo svetlo. Môžeme aj z tohto druhého. A vpravo ventilátor, ktorý zastavíme po určitom čase. To znamená, ak na ňo nekliknem po zapnutí, ak ho zapnem a znova nekliknem, po 5 minútach sa automaticky zastaví sám. To vyberieme stmievanie. V tejto časti obývačky vyberieme vľavo hore svetlo v kuchynskej linke, vpravo hore stojanová lampa, vľavo dole ovládanie stmievaného svetla závesného a pravé dolné tlačítko môžeme využiť ako centrálne vypnutie celej obývačky. Zavrieť. Zo základnej akcie sa presunieme do režimov, odchod z domu, základná akcia všetko vypnúť. Pripojíme v Ačku tlačidlo, ktorým sa bude aktivovať táto obývačka VIP a pridáme do C svetla, ktoré sa vypnú hneď. Takže vytvorili sme všetky akcie. Prechádzame do časti naplniť rozvázač. Máme už predpripravený rozvázač, kde je kontroler, kde je spínacia jednotka. Na tej spínacej jednotke sú pripojené svetla spínané, taktiež ventilátor. Máme stropné, a teda máme modul pre stmievanie, kde sú pripojené stropné stmievanie v izbe, závesné stmievanie v obývačke. A tu máme modul pre kúrenie, chladenie, do ktorého pridávame jednotlivé zónové ventily z toho pôdorysu. H/C kontakt, tento 5, do ktorého musí byť pripojený tento sumárny kontakt. Klikneme do adresy. Moduly sú už zaadresované. Klikneme na ovládacie prvky. Tieto si zaadresujeme. Môžeme v poradí. Kliknem na tú jednotku a teraz idem k tlačidlám a budem ich postupne stláčať. Zavrieť a kliknem na tlačidlo nahrať. Pripájam sa k inštalácii, teda software sa pripája k inštalácii, skontroluje si všetky aktualizácie. Ak je tam nejaká potreba aktualizácie, tento software to vypíše, je potrebné kliknúť na upgradeovať. V našom prípade je nutné upgradeovať tieto 3 moduly. Nahrať a môžeme sa presunúť do aplikácie. V tejto aplikácii si pozrieme, čo sme vlastne nahrali, ako to vlastne funguje. Dole sú obľúbené, je tam ovládače. Keď kliknem na tieto ovládače, dostanem sa do prvej miestnosti, ktorá bola posledná aktivovaná.
Keď kliknem na miestnosť obývačka, vyberám si z týchto izieb, ktoré tam sú. Obývačka, izba 1, spálňa. Kliknem na obývačku, zastavím sa, rôzne ovládače, vypnúť obývačku, závesné svetlo a taktiež je tu ovládač, respektíve je tu zobrazený termostat z toho čidla pre kúrenie. Kliknem na ňo, zobrazí sa mi takéto okno, kde je požadovaná teplota podľa daného programu. Môžem preklikávať. Deň, je to 21, noc 16, eko 18. Alebo vypnuté 7 stupňov. Taktiež môžem aktivovať chladenie alebo časový program 1, 2 alebo 3. Vpravo hore mal som tlačítko, ktorým sa dostanem do úpravy tohto termostatu. Názov miestnosti termostat, kliknem na termostat, požadované hodnoty pre jednotlivé symboly. Deň 21, kliknem, zvýšim na 25 stupňov. Hotovo. Noc 20 stupňov. A takto ponadstavujem rôzne hodnoty. Kliknem na definovať rozvrhy a mám 3 programy. Program 1 kúrenie, program 2 kúrenie, program 3 je časový program pre chladenie. Vôjdem do jedného z nich a pridať požadovanú hodnotu a pridávam v tej danej hodine, ktorá hodnota sa má spustiť. Vyberiem napríklad noc, kliknem na hotovo a tento program sa mi uložil a bude mi podľa tohto programu, podľa týchto nastavených hodnôt fungovať senzor v obývačke. Keď si teraz pozriete, tak deň sa zmenil na 25, a tak ďalej. Môžem nastaviť všetky hodnoty.